Obec Kráľova Lehota leží vo východnej časti Liptovskej kotliny v horskej oblasti severných svahov Nízkych Tatier. Dominantnými vrchmi v blízkosti obce sú z južnej strany 1097 metrov vysoký Mních, týčiaci sa nad Vyšným poľom, a zo severu Vachtárová, ktorej skalné útesy sa vypínajú ponad váh. Povyše obce je sútok Bieleho a Čierneho váhu. Oblasť je bohatá na archeologické nálezy. Dokladujú ľudské osídlenie od doby kamennej až po slovanské v 9. storočí. Okolo Mníchu prechádzala dôležitá cesta z Liptova, Pohronia a Spiša. V 10. storočí si tu založili pustovňu benediktíni rádu svätého Hipolita, aby šírili slovanskú liturgiu. Na kláštorisku, ako ľudia toto miesto volajú, miestni zberatelia nachádzajú vzácne veci. Napríklad to je bronzová spona z odevu mnícha. Mnísi z rádu svätého Hipolita zrejme robili aj mapovanie územia, lebo všetky dominantné vrchy v okolí pomenovali po svojom ráde. Terajšiemu veľkému boku dali názov Ipold Veliký. Riečka, ktorá pod ním pramení a vlieva sa do Čierneho váhu, sa dodnes volá Ipoltica. Kráľovú hoľu, vidíme ju na horizonte, pomenovali familiárne – Polta. Niektoré názvy sa udržali po stáročia. O niekoľko storočí sa stala významným miestom aj Vachtárová, ktorá uzatvára obec zo severnej strany. Bola jedným z troch strážnych miest na území Liptova. Po postavení Liptovských hradov strážcovia z Vachtárovej naďalej ostali v kráľovských službách. Strážili okolité lesy a vody, pripravovali kráľovské poľovačky. Neskôr im panovník toto územie daroval. Predmet, ktorý našiel na Vachtárovej jeden z miestnych zberateľov. Tu vznikol zemianský rod Lehockovcov. Armáles z roku 1361 je síce v úbohom stave, ale jasne hovorí o tom, že im patrí územie medzi Váhom a Bociankou, až po Kráľovú hoľu a Bacúch. Verbe Lehockovcov je lovec s lukom, hore šípom zasiahnutý jeleň. V Kráľovej Lehote sa dodnes zachovalo 12 zemianských kúrií. Niektoré sú vynovené, iné chátrajúce, ale aj na nepoznanie prerobené. Pravdaže, nerátame tie, ktoré už takmer zničil čas. Všetky pôvodne patrili Lehockovcom. Na rozdiel od iných zemianskych rodín, rod Lehockovcov v Kráľovej Lehote nezanikol. Naďalej sa rozširuje. Aj dnes majú v tejto obci priezvisko Lehocký takmer 2/3 obyvateľov. Časť pôvodného zariadenia sme našli iba v jednej z kúrií. Ale zemianský odev sa už v obci nezachoval. Len v depozitároch múzeí. Pravda, že nie každý zeman mal takéto honosné oblečenie, ale strih a tvary boli rovnaké. V Kráľovej Lehote sa nikdy nenosili ľudové kroje. Po zániku zemianstva obyvatelia obce začali nosiť občiansky odev. Rozsiahle územie kráľovo-lehotských zemanov bolo trňom v oku majiteľom hradu v Liptovskom Hrádku. Časti lesov im odoberali aj násilím. Preto mnohí Lehockovci skúšali šťastie aj inde.
Lehockovci z bývalého zadiela pri Ondrašovej. Lehockovci zo zemianskej dediny na Orave. Lehockovci z Budapešti. Chudobnejší, ktorí zostali doma, sa živili obchodovaním s drevom a pltníctvom. Zo zemianskych rodín v Liptove mali Lehockovci osobitné výsady, lebo už pred rokom 1526 pltili drevo až do Budína a ďalej po Dunaji. Pravda, že pltník nevyzeral tak ako na našej makete. Nemal bačovský klobúk. Pltníctvo nebola ľudová zábava. Musel ovládať niekoľko jazykov a dobre poznať stovky kilometrov vodných tokov. Rovnako ako dnešný lodný kapitán. Krajinský snem v roku 1683 vydal zákon, ktorý vzal do ochrany najmä kráľovo-lehockých pltníkov. Komposesorát famílie Lehockovcov svojim pltníkom vydával pasy, ktoré boli ochranou pred zdanením. Keď v 18. storočí stúpla spotreba dreva pre hutníctvo, pri sútoku Ipoltice a Čierneho Váhu hrádocké panstvo založilo na historickom území kráľovej Lehoty lesnícku osadu Čierny Váh. Komorské panstvo podporovalo katolícku cirkev a v roku 1803 dalo tu postaviť aj kostol a drevenú zvonicu. V ich areáli je lesnícky cintorín. Kostol, zvonica a cintorín sú národnými kultúrnymi pamiatkami. V kostole na Čiernom Váhu, ako jedinom katolíckom kostole v okolí, sa pravidelne konajú omše. Na cintoríne sú pochovaní významní lesníci, ale aj v celom Uhorsku známi lesní odborníci. Mladšie hroby patria aj bohatým obchodníkom s drevom a lesmajstrom. Niektoré kríže sú odliaté v tvare stromov. Cez kráľovú Lehotu a osadu Čierny Váh viedla aj jedna z prvých úzkokoľajných lesných železníc. Mala 104 kilometrov. Zachovala sa z nej iba jedna stanica, do ktorej nainštalovali historické fotografie. Neskôr získala kráľová Lehota ďalšie prvenstvo v doprave, keď začali stavať prvý úsek elektrifikovanej trate v bývalom Československu. Viedol z kráľovej Lehoty do Spišskej Novej Vsi. Plány postaviť na Čiernom Váhu vodnú priehradu, ktorá bude vyrábať elektrickú energiu na potrebu budúcej elektrifikovanej trate, vznikli už v 30. rokoch 20. storočia. Pre vojnové udalosti museli jej výstavbu odložiť. Je tu krásne prostredie. Ale mladým ľuďom z kráľovej Lehoty sa oveľa viac páči horná nádrž. Stalo sa zvykom, že sem chodia uzatvárať manželstvá. Evanjelický kostol v kráľovej Lehote postavili v roku 1884. Vznikol na mieste starého dreveného kostola, ktorý niekoľko rokov predtým vyhorel. Zo starého kostola sa zachovala iba maľovaná truhlica.
kráľovej lehoty pochádzajú desiatky významných osobností. Niektorí majú pamätné tabule, na iných sa zatiaľ pozabudlo. Na budove obecného úradu je tabuľa s 8 menami. Sú to mená, ktoré takmer všetci poznáme, ale posledné dve by sme si mali pripomenúť. Julius Štetka, autor oltárneho obrazu v miestnom kostole, učiteľ na Vysokej škole výtvarných umení v Budapešti a významný portrétista. Jeho diela sú v mnohých európskych galériách. Alois Štróbl, sochár svetového mena. Vilu v kráľovej lehote, ktorú dal postaviť vedľa rodného domu, vyzdobil kópiami niektorých úspešných prác, vytvorených v Budapešti. Na Slovensku ho prezentujú busty matka, hlava dievčaťa, portrét Andrášiho v Betliari, aj iné významné diela. V roku 1900 získal na svetovej výstave v Paríži Grand Prix za plastiku sediacej matky. Bronzová kópia tohto diela je v Liptovskom Mikuláši. Od roku 1885 bol profesorom na Vysokej škole výtvarných umení v Budapešti. Kráľova lehota je dnes malá dedinka, v ktorej žije okolo 600 obyvateľov. Chotár obce predstavuje len 7% z územia, ktoré jej kedysi panovník daroval a žiaden z jeho nasledovníkov nikdy neodobral. Stratili ho v súboji s mocnejšími.